Takže ty si prišiel moralizovať. To sa mi na teba veľmi nehodí. Je ti jasné, že z toho bude obrovský problém, ja ti to mimo palím, keď sa to prevalí. Áno, viem, bola to moja hlúposť. A čo mám teraz robiť? Ideš dnu? Kamarátkou sme boli na párty. Už som mala trochu vypité. No a potom sme ešte chceli niekam ísť. A stretli sme Tomiho. On bol taký zlatý. Zvádzal ma. No a potom som už prestala rozmýšľať. A tak to sa občas aj mne stáva. Nečakala som, že sa do mňa zamiluje. V tomu ale... asi viem trošku pochopiť. Bum! A komu bolo napadnúť takáto hlúposť? Ja som ju poradil. Super.